Ak sa ja mám pozrieť na volebné obdobie rokov 2003 až 2006, myslím si, že z hľadiska regionálneho rozvoja to bolo pre mesto veľmi dobré, plodné a podnetné obdobie. Suma sumárum, Ferko Orlovský povedal niečo nad 100 miliónov, bolo to okolo 130 miliónov korún čistých peňazí, ktoré prišli v rámci tohto volebného obdobia do mesta. My sme v tom období prijali takú stratégiu, že Stará Ľubovňa môže dosiahnuť nejaký rozvoj, nie iba vďaka cestovnému ruchu, ale hlavne vďaka cestovnému ruchu. Snažili sme sa robiť projekty, ktoré by boli trvalo udržateľné, to znamená, aby priniesli osoch mestu alebo aby nezaťažili ten rozpočet mesta tak, že by v bežných výdavkoch mesto malo isté finančné problémy do budúcnosti.